Ďalšia vec je, budujeme nejaké moderné a bezpečné webové stránky, pretože dnes každá firma musí mať web. Je to jednoducho úplná nutnosť, čokoľvek robíte, predávate. Väčšina vašich zákazníkov a partnerov, ktorí si od vás niečo budú kupovať, tak príde na tú web stránku v nejakom momente toho jeho zákazníctva alebo partnerstva a pozrie si. A veľa firiem má ešte nejaké webové stránky, ktoré boli vyrobené 5 rokov dozadu, 7 rokov dozadu, 10 rokov dozadu, ale už to možno nie je o tom, už to možno nezodpovedá tým moderným štandardom. Už to nie je primárne optimalizované na tie mobilné zariadenia. Pomáhame podnikateľom a živnostníkom, kde sme si po kríze zobrali 3 živnostníkov pod naše krídla a pomôžu sme im vybudovať systém k tomu, aby nemuseli zaniknúť, zatvoriť a prepustiť všetkých ľudí, ale aby sa dokázali posúvať. A toto je ten priestor, kde sa rozprávame so živnostníkmi, s podnikateľmi na Slovensku o tom, akým spôsobom začať s digitálom, akým spôsobom sa posunúť s tým smerom a ako ísť tak, aby mi to dokázalo priniesť nových zákazníkov a vyššie predaje.